sú ľudia aj medzi tými, ktorí dlhé roky volili Fica, ktorí hľadajú, rozmýšľajú a chcú počúvať argumenty. Nie každý volič Fica je len zaslepený a nerozumie číslam, nerozumie matematike a hlavne nerozumie tým grafom, ktoré som ukázal. Tie grafy o tom, ako páchal Fico s Pellegrinim genocídu na rodinách s deťmi, kde zdierali rodiny s deťmi, ako zdierali dôchodcov a na ich úkor kradli pre samých seba miliardy eur, tie otvárajú oči aj mnohým Ficovým voličom a ja pevne verím, že za tie 4 mesiace do volieb mnohým Ficovým voličom tie oči nakoniec otvoríme.